Keď sa zdá byť všetko stratené. Vypadneme odtiaľto! Keď sú hrdinovia potrební viac ako inokedy. Náš osud je v ich labkách. Pes? Vlastne som iba štenia. To je ešte horšie. Ste v šoku, nebudem to brať osobne. Tento rok. Ďalšia perfektná záchrana. Sa svetoznáme labky utrhnú z reťaze na veľkom plak. Labková patrola, ako pomôžeme? Volám sa Liberty, potrebujeme vás. Humdinger chce zničiť Adventure City. Poďme, labky, Adventure City má problém. Vítajte v našej novej centrále. Tak toto je cool. Je tu aj nový vylepšený automat na maškrty. Čo? Veď je to parádna vec. Žiadne psi. Na príkaz nového starostu. Dáva skôr prednosť mačka. Dámy a páni, ale hlavne influenceri, ktorí majú viac než 10 000 followerov, je čas rozjariť nebesá. Tých ľudí zachránime. Labky do akcie. Labková patrola všetko zdolá. To si robia srandu? Zariadím to. Uhnite z cesty. Rýchlo. Musíš vedieť, ako hovoriť s ľuďmi. Tak už choď. Guľa ľadová, každý len zdolá. Tak poď bežať. Motorku vyslať. Toto je naša práca. Žiadne mesto nie je veľké, žiadne štenia nie je malé. Labková patrola po filme. Vypustiť hákový dron. Au. Už čoskoro v kinách.